Zamýšľal si sa niekedy nad tým, že by si chcel v Minecrafte hrať aj za niekoho iného ako za seba? Či už napríklad za koňa, prasa alebo tvojho obľúbeného moba? Ak áno, toto video je pre teba. V dnešnom videu si totiž ukážeme, ako hrať za tvojho obľúbeného moba. Zdravím ľudia, môj meno je Brachanen a vítam vás pri dnešnom videu a dneska sa pozrieme na to, ako sa premeniť v Minecraft Vanilla Survivale na takéhoto koníka. Vždycky ste chceli hrať za koňa, ja tiež. Ne, srandujem, vôbec som to nechcel, ale prišlo mi to ako vhodný tutoriál, pretože málo ľudí vie, že sa to dá vo Vanilla Minecrafte, tak som sa rozhodol o tom natočiť tutoriál. Čo budete potrebovať sú dva command bloky, takže použijeme príkaz give, dáme si svoj nickname a potrebujeme command block, už takto vám to vypíše, stačí proste napísať nejaké tie základné veci a následne stlačíte tab a potrebujeme dva kúsky, hej. Následne command bloky položíme tak, aby na seba ukazovali takto šípkami. Ako prvý si otvoríme tento command block, do ktorého napíšeme troška zložitejší príkaz, takže ja vám ho ešte raz napíšem aj do popisu videa. Začneme s tým, že chceme vykonať príkaz, to znamená execute if entity. My si totiž pomenujeme špeciálne entitu, to vám ešte neskôr vysvetlím, takže entity, dáme si ctrl alt f, hranot zátvorku, name, nazveme si ju napríklad Ferry. Uzavrieme zátvorku. Vy si tu entitu môžete pomenovať ako chcete, to je len na vás. Proste aké chcete, aby malo to zvieratko meno. Následne chceme, aby to bežalo a popri tom my potrebujeme, aby nás nebolo vidieť, aby bolo vidieť iba to zvieratko. Čiže dáme si vlastný efekt, a to konkrétne invis. Dáme 1, 1 a true. Takto napísaný príkaz ešte schválime v command bloku na repeat a aby bol always active, akože aby stále bol aktívny, nemusí byť napájený redstone nejakým čudlíkom alebo tak. Dáme done. Vidíme, že command block sa nám takto zafarbil, to znamená, že to funguje. No a teraz nám stačí ešte spraviť druhý, kde spravíme to, aby to zvieratko za nami chodilo a pozeralo sa tam, kde my, tak potrebujeme, aby sa na nás teleportovalo. Inak sa to nedá spraviť vo vanile. Takže dáme teleport, dáme entitu, zase hranatá zátvorka, ctrl alt f, name, dáme ferry, to meno sa musí zhodovať s tým prvým command blokom, ctrl alt g, a chceme, aby sa portol na vás, takže dáte si tam svoje meno, ja si sem dávam brácha. Tuto následne dáme chain a znova always active, dáme done. Command block sa nám zafarbí takto na tyrkysovo. No a teraz jediné, čo nám stačí, keď chceme akože ovládať tohto koníka, tak budeme potrebovať anvil a name tag, ktorý si pomenujeme presne tak, ako sme si tam zadali to dané meno. To znamená, my tu máme Ferryho. Takže dáme Ferryho, Ferry, tak. No a teraz už nám stačí len pomenovať koníka. No len vzhľadom na to, že ten command block má repeat, tak váš chat by vyzeral asi nejak takto, proste v kuse by to tam spamovalo, kľudne vám dám aj ukážku potom. Takže my si potrebujeme spraviť ešte jednu vec, aby ste nemali zahltený chat, a to je game rule, command block output. To znamená, že posiela vám informácie o command bloku, že čo sa deje, aký príkaz bol schválený, a dáme false. To znamená, že nás to už nebude viacej informovať o príkazoch v command bloku. Zase nejako to máme na false, môžeme kliknúť na koníka, ten sa na nás takto portne, my si dáme F5-ku a ovládame koníka, ktorý sa mi takto skáče, ferino, pozerá sa tam, kde my chceme, a ovládame v podstate koníka. A ja si myslím, že to každý chcel vyskúšať, hej. Napríklad takto točil Dream s týmto, s Georgeom. Tie rôzne videjka, kde Dream bol za nejaké zvieratko, hej. A to je jedno, môžete si dať hociaké zviera. Jedine, pokiaľ chcete už z neho vyskočiť, tak bohužiaľ musíte zabiť, takže čau, Fero. Musí zdochnúť. No a vtedy skončí vám tento invis a znova sa objavíte v takejto forme. No. Teraz vám dám ešte ukážku, že ako by to vyzeralo, ten váš chat, keby si nezmeníte ten game rule. Je to naozaj dôležité, pretože pozrite sa, teraz, alebo viete čo, nedám si koníka, dám si axolotla, to bude také viacej funny. Vidíte ten chat? Pozrite,
No a ten chat sa mi vlastne takto spamuje a laguje sa mi serverík, no proste je to celé zle. Ale som Axolotl. No a to je vlastne všetko pre toto video. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, snáď som pomohol a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne, ľudia, som Brachanec a čau.